Nie, nie, behaj, behaj. Poťahuj a dávaj hore. Výborne, už letí, výborne. Mirka, poď sem, tiež behaj sem. Výborne. A naspäť, výborne, výborne. Stále natiahnuté. Výborne. Výborne, už je hore. A teraz mu povoľuj. Povoľuj a pusti ho hore. Vyššie, vyššie. Výborne, výborne. A stále nech je napnutý. Poťahuj len, Ira. Ira, nest... Dobre, dobre. Tak, tak. Ale hore. Výborne, popúšťaj už toto, popúšťaj. Drž, drž. Tak, ešte, behaj teraz, začni behať. Behaj, behaj, poriadne. Dobre, výborne, ešte. Dobre, aj to bolo dobre. Výborne, no ukážte, že to bolo dobre.